Servus, vítaj v ďalšom videu po dlhej dobe. Dneska tu mám iba krátky stručný update z toho, čo sa nám udialo za poslednú dobu a čo sa nám deje momentálne. Na trhoch prepadá veľký prepad v rámci technologického sektoru. Ako vidíš, dneska technologický index Nasdaq 100 minus 2,75%. Dnešný prepad na trhu v rámci technologického sektoru spôsobujú najmä správy, ktoré nám vyšli v priebehu dnešného dňa. A to sú, že Bidenová administratíva zvažuje ďalšie reštrikcie v rámci obchodných vzťahov medzi USA a Čínou. Čiže ako vieš, možno áno, možno nie. Čína patrí medzi top dodávateľov v rámci technologických čipov, čiže celá oblasť AI spočíva v rámci týchto obchodných vzťahov medzi USA a Čínou. A keďže sa tu plánujú ďalšie reštrikcie, teda uvažuje sa nad tým, tak to negatívne ovplyvňuje celý tento sektor. Vidíš, Nvidia minus 7%, Avgo minus 6,82%, AMD nám tiež dneska klesá, takže práve tieto správy spôsobujú dnešný prepad v rámci tohoto technologického sektoru. Čiže ako vidíš, dnešok Nasdaq 100, technologický sektor v rámci Ameriky momentálne minus 2,68%, avšak naše portfólio, ktoré nie je až tak zaťažené práve na tento technologický sektor, má plus 0,35%. Čo sa týka, možno si všimol, cash available $960. Je to z toho dôvodu, že eToro plánuje nové spoplatňovanie v rámci eTora. No a na toto sa aj ja chystám prispôsobiť, adaptovať. Bohužiaľ je to nie dobrá správa pre ľudí, čo majú stratégiu DCA, teda Dollar Cost Average. No a práve z toho hľadiska ja som vypredal niektoré svoje pozície a namiesto toho budem otvárať jednu veľkú. K tomuto ešte plánujem spraviť jedno samostatné video. No a čo sa nám udialo teda aj za posledné dni, mesiace, týždne, ako vidíš, máj plus 0,98%, jún bol mesiac v červenom, mne to vôbec nevadí, už to máme dávno nahradené týmto mesiacom, plus 5,15%, ešte dnešok k tomu. Čo sa týka kopírovateľov, tých máme 4, risk score si držíme stále na veľmi nízkych číslach, takže k tomu nám ešte chodia aj dividendy, čo nám chodia každým jedným mesiacom pravidelne, stále sa nám navyšujú, takže určite ešte plánujem spraviť dlhšie video v rámci updateu, čo sa týka eTora a taktiež tam aj rozviniem viacej nový systém, ktorý eToro plánuje zaviesť v rámci ďalšieho mesiaca, čo sa týka tých poplatkov. Ako som spomínal, nie je to veľmi dobrá správa pre ľudí s Dollar Cost Average stratégiou, ako som mal ja, ale dá sa tomu nejakým štýlom prispôsobiť. A v prípade, že ma kopíruješ alebo ma chceš začať kopírovať, neovplyvní ťa to vôbec, teda aspoň zo správ, čo nám eToro dal, tak vieme, že tieto nové poplatky nebudú zahrňovať kopírovanie. Takže ak chceš, kľudne sa môžeš pridať do skupinky. Ako vidíš, dividendy chodia, portfólio v zelených číslach, aj napriek dnešnému červenému dňu sa nám stále darí. Ja verím tomu, že z dlhodobého hľadiska potenciál určite tu bude, nárast taktiež. Ako vidíš, schodíky sú tu naozaj veľmi pekné, ako ide portfólio hore. Nevidím dôvod, prečo by to tak nemalo byť aj naďalej. To bude teda pre dnešné krátke video všetko, no a počujeme sa na budúce. Čau.